Na prvom stretnutí lukostrelcov v Opustaseri pri príležitosti 1000. výročia bitky pri Bratislave vzdali hold svojim predkom lukostrelci z Karpatskej kotliny. Svoje šípy vtedy vystrelilo k nebesám presne 1100 lukostrelcov. Odvtedy sú tieto stretnutia pravidelné, dokonca prerástli do hnutia a pridáva sa k ním čoraz viac lukostrelcov, ktorí zachovávajú rôzne formy ich tradícií. Pritom skúmajú aj to, ako žili predkovia, ktorí dobíjali vtedajšie územie. Keby sme zajtra našli nejaký vynález z minulosti, ktorý prináša nové poznatky, naši strážcovia tradície už pozajtra urobia kópiu a predstavia verejnosti, že aj takéto predmety sa používali. Archeologické výskumy umožňujú, aby sa aj táto vedná vetva naďalej rozvíjala. Najlepšie sa to dá urobiť tak, že múzeum vyniesieme medzi ľudí. V našich tradičných, autentických táboroch môžu návštevníci zobrať do rúk šable, vyskúšať si dobovú helmu, vidieť tradičný kotol aj kolovrat. Takto ožíva minulosť. Pamätný park sa premenil na vojenské táborisko z 10. storočia. Tu mali zahrievacie kolá domáce i zahraničné skupiny, ktoré prišli na stretnutie a chystali sa na veľký boj z obdobia rodu Árpádovcov. V Opustaseri, na mieste, ktoré pokladajú za kolísku Maďarov, sme popri domácich našli aj historické skupiny z Talianska, Poľska a Česka. Pokazujeme to všetko, co dotyczy... Ukážeme všetko z poľských dejín, čo sa týka 10. a 11. storočia. Zaujíma nás minulosť, lebo sme presvedčení, že bez poznania minulosti nemá zmysel budovať budúcnosť. Veľmi dôležité je hovoriť s mladou generáciou. Vieme, že teraz sa všetko točí okolo televízie, počítačov. My im chceme ukázať, že je aj iná alternatíva. Učiť sa a zároveň sa baviť. A my pokazujeme, že je alternatíva, ktorá môže učiť i môže baviť. Účastníkov v tábore drží spolu v prvom rade láska k lukostrelectvu i láska k histórii. Hľadajú príležitosti, aby ešte lepšie spoznali našu históriu, život predkov a odkaz, ktorý nám zanechali. Návštevníci, ktorí sem zavítajú, získajú také poznatky a vedomosti, aké inde určite nenájdu. Nevypočujú si len suché prednášky z dejepisných učív, ale ožije pred nimi minulosť. Sú priamymi účastníkmi bojových a historických hier. Predpoludním sa účastníci pripravovali v rámci prezentácie koní a bojových hier na finálne boje. Jazdeckú lukostreľbu predvádzajú príslušníci rodiny Čepentö od roku 1996. Žijú a hospodária v blízkom okolí. Za tie roky sa im podarilo vybudovať skupinu, ktorá je schopná autenticky predstaviť historické boje až z 10. storočia, keď treba aj z ranejšieho obdobia. Početné obecenstvo ich sleduje s úžasom. Môj otec sa ako prvý začal uberať týmto smerom. To súviselo v prvom rade s chovom koní. V Žrebčíne máme druh akalteke. Spoznávanie východných kultúr a kone spolu súvisia. K tomu sa pridružilo bojové umenie našich predkov. Zo záznamov z roku 907 vieme, že na príkaz franského kráľa Ľudovíta, ktorý bol vtedy ešte dieťaťom, mašírovali proti Maďarom obrovské bavorské, švábske vojenské sily. Podľa odhadov boli v obrovskej presile proti Maďarom. Každý rok za tých 9 rokov je tu najväčšia spoločná streľba šípmi na svete. Na začiatku nám viacerí hovorili, aby sme sa uchádzali o zápis do Guinnessovej knihy. To nie je našim cieľom. Našim cieľom je, aby sa zachovala spomienka na časy rodu Árpádovcov a na víťaznú bitku neďaleko terajšej Bratislavy. Negyedik Lajos hívásáról Bajor lett a Magyarok országába.
Nie náhodou v západných písomnostiach a v archívoch nájdeme zápisy, ako sa v tom čase modlili. Od maďarských šípov ochraňuj nás, Bože. Ku konečnému stretu vojsk došlo neďaleko súčasnej Bratislavy. Aká bola bitka, o tom vieme málo. Maďari však vyhrali, bolo to dominantné víťazstvo nad nepriateľom. Už 9 rokov na túto víťaznú bitku spomínajú milovníci historických hier a lukostrelcov.